Ahojte. Ahojte. Dnes sa budeme venovať téme, keď sa jednému alebo obom partnerom vypne v úvodzovkách sexualita. Čiže minule sme rozoberali to, keď vlastne jeden sa chce rozvíjať v sexualite a druhý sa nechce. A teraz sa zameriame na toto, že keď sa vlastne jednému zavrie a že normálne sexualita funguje v bežnom stave, ale proste príde stav, kedy vlastne sa to pozatvára a k partnerovi nás to neťahá, nechce sa namilovať a buď jednému, alebo obidvom, alebo tomu druhému a že čo s tým? No, za nás prvý krok je vlastne neuveriť tomu a hlavne sa do toho zbytočne nerúcať, že bože môj, teraz čo spravím, to už možno sa nikdy neotvorí, možno už ho nelúbim. Hej. Áno, čiže vlastne čo tam je, čo to znamená tomu neuveriť? Tak za mňa to je vlastne to, že zostávam s tým, čo sa mi v tele deje. Že proste áno, je tu stav, že sa mi nedá, nechce sa mi, ale keď len sme s tým, čo sa nám deje, tak to môže celé odznieť, môže to proste prebehnúť, lebo my nevieme prečo. Dôležité je to navnímať, že či tam mám nejaké zranenie, či ma ten partner nejako ničím mi brnkol na moju citlivú strunu a ja som sa pozatvárala a mám strach sa otvoriť. Alebo naopak, je tam vlastne len niečo, že v tom tele potrebuje prebehnúť. Pretože niekedy sa deje to, že vlastne prechádzame nejakou transformáciou, nejakou vnútornou premenou, alebo možno nejaká choroba nás obchádza. A vtedy vlastne ani nevieme, ale to telo sa ako keby uzavre, lebo potrebuje vlastne ten priestor pre seba. No lenže keď sa do toho chytí myseľ a začne presne, ako William hovoril, vytvárať tie príbehy okolo toho a strachy tam prídu, že čo sa deje, bože môj, musím to nejako riešiť, tak veľakrát sa z toho vytvorí taká dráma, že sa to vlastne predĺžuje zbytočne a tvorí to ďalšie a ďalšie vlastne bloky medzi nami. A čo tam je vlastne jedna z najdôležitejších vecí, čo Katka teraz povedala, je presne to, že sa nás dotkne nejakých našich zranení. A to milovanie práve, keď je takéto hlboké a intimné, alebo aj ten vzťah ako taký, keď sa naozaj vchádza do tých hlbokých vrstiev, tak je to bežné. Bežné, že si šliapneme alebo pichneme do tých najväčších zranení. A to je vlastne to, že my sa potrebujeme vedieť naozaj o seba postarať, aby lebo už sa bojíme ich sa milovať, hej? A tá naša myseľ, to ego vyhodnotí, že nechce sami. Normálne začnem cítiť, že vôbec ako necítim tú sexualitu, ja už vlastne ako ma nepriťahuje ten druhý, ale väčšinou, čo sa deje v tých partnerstvách, je presne to, že ten partner sa mi nejak dotkol toho môjho zranenia. A to znamená, že ja naozaj toto potrebujem si zvedomiť, že vlastne to je to. A to rozhodnutie je vlastne to, že OK, buď sa viem o to postarať, alebo idem cez ten strach. Že normálne vlastne cítim, ako sa mi až šklepe telo, trasem sa od toho strachu, že sa to môže znovu zopakovať, ale vlastne idem aj napriek tomu, že možno sa mi nechce, tak vlastne vytváram ten priestor, aby tá intimita mohla nastať. A potom ale sú aj také situácie, kedy vlastne je naozaj, že nás to hodí do takej zraniteľnosti a ten strach je tak veľký, že to reálne nie je možné. A keď vlastne len zostaneme s tým strachom a s tým vedomím vlastne, že si to uvedomím, že áno, toto sa mi deje, tak cez to uvedomenie sa to môže prepustiť do takej miery minimálne, aby som bola schopná sa tomu partnerovi priblížiť. A veľmi pomáha aj z druhej strany vlastne ten súcit a vlastne keď je aj ten druhý partner, lebo pre toho druhého partnera je to rovnako ťažké, a vlastne keď obidvaja zostaneme v tom, že ale pre nás je to naozaj veľmi ťažké, aj pre teba, aj pre mňa, a momentálne s tým nevieme nič spraviť. A cez to vedomie a cez ten súcit, cez to srdce, sa to môže pomaličky, po milých krokoch priblížiť. Často sa tam vlastne stane taká dynamika, že jeden vlastne chce a druhý nechce, a teraz vlastne ten, čo chce, tak sa cíti odmietaný, že tu brnká väčšinou na to zranenie toho odmietnutia. A ten druhý vlastne zase sa cíti, že od neho niekto niečo, že ten partner od neho stále vyžaduje, chce, tlačí na ňo. Ani to nemusí byť, že on tlačí, ale môže aj vlastne v
v tom človeku vidieť, že mala by som a čo teraz, Bože, musím sa do toho nejako, hej, že vlastne to všetko, to sú tie konštrukty a tie nejaké nastavenia, ktoré ako nám ubližujú a tlačia. Ale vlastne keď sa odovzdáme do toho, čo sa aktuálne teraz v tom tele deje a nechytáme sa do príbehov, tak nás to presne dovedie do toho bodu, že je to možné. Áno, a už aj keď to začne byť možné a začneme sa napríklad milovať, tak tam veľakrát vlastne vznikajú také ako vrstvy, že vlastne pustí nás to do nejakej hĺbky a zrazu to prichádza na nás. Hej, začneme sa báť, alebo tie pochybnosti prichádzajú, tie nejaké odmietnutia, strach z toho, že no, kopec rôznych strachov, ale vlastne my dokážeme počas toho milovania, ak sme schopní byť prítomní s tým, čo sa nám deje, tak pomaličky vlastne cez tie vrstvy prechádzať. A my by sme chceli vlastne tie milovania také ľahké, v ľahkosti, ideálne, keď boli stále také tie s tou živočíšnosťou a že to je proste stále ako jak v nejakých filmoch, romantické alebo čokoľvek. Ale vlastne je tie milovania naozaj skúsme vnímať ako počasie, proste, že ako sa mení a ako si dokážeme rôzne druhy počasia vychutnať, tak si vieme vychutnať aj rôzne druhy milovania. A niekedy naozaj, že my prichádzame k tej vrstve a už sa začneme báť a vlastne to milovanie ako zrazu začne byť ale také ako jemné. Hej? A vzniká tam proste úplne iná kvalita toho milovania a keď sa nenaplašíme, že neujdeme z toho, a to veľakrát naozaj, že ten strach ťa chce pozatvárať, zrazu necítiš to a ty si v strede toho, že sa milujete. Ale vlastne, keď si to ako fakt ako priznáš a si v tej autenticite sám so sebou, ale sa nenaplašíš, tak vás to môže krásne pustiť vlastne do hlbších vrstiev aj niekoľkokrát počas toho milovania. A niekedy ani tam nemusí emočne ani byť, že niečo, že mám strach, len zrazu sa zavrie, sa to oslabí alebo vlastne začne zhasiť na ten oheň. A vlastne vtedy, jak William hovoril proste, tak len keď zostaneme s tým tam vedome a necháme, nech sa to celé deje samé, tak zrazu vlastne to tam môže nabehnúť. Tak vám prajem príjemné experimentovanie a hranie sa s tým. A hlavne uvoľňovanie sa, lebo to je úplný základ, proste ako fakt uvoľniť sa a byť v prítomnosti s tým, čo sa nám aktuálne deje, bez nejakých vymýšľaných príbehov, bez toho, prečo sa nám to deje a čo sa môže proste naozaj len byť s tým, čo aktuálne je v tele. Tak. Ľúbte sa, milujte sa. Ahojte.